Tlačová správa je informácia, ktorú chcete poslať určitej skupine ľudí alebo širokej verejnosti s cieľom informovať ich o niečom. Nemalo by to byť s cieľom presvedčiť ich o niečom, aby niečo urobili, aby niečo si kúpili, aby niekam vyšli. Dávate im možnosť, nemali by ste cez tlačovú správu ich nútiť nejak vyslovene k niečomu. Môže tam byť výzva k akcii, ale ako k možnosti. A tie základné zložky, ja som to nazval čistá tlačová správa. Bez akékoľvek vysvetľujúcej zložky obsahuje informácie ako kto, čo, kde a kedy. Keď tam máte tieto 4 zložky, tak máte čistú tlačovú správu. Je to, možno povedať, že je to taká holá pravda. Čo sa deje, kto to organizuje, kde sa to deje a kedy. Je to správa, akoby klasická informácia, ktorú si človek prečíta a sám sa rozhodne, či chce viac informácií alebo nie, či by tam potenciálne chcel prísť alebo nie. Ďalej táto tzv. Čistá tlačová správa môže obsahovať aj vysvetľujúcu zložku, ktorá už je na úrovni komentára. A to, že môžete pridať informáciu ako prečo to niekto organizuje, dôvod, a potom, že ako to bude prebiehať. A tým, že už vlastne tam máte túto vysvetľujúcu zložku prečo, už tam dávate nejaké názory, už vychádzate z nejakých svojich vlastných skúseností. No? Zvyčajne, keď kresťania organizujeme akcie, pozývame, máme tam tie 4 hlavné zložky, kto čo vie kedy. A potom píšeme, že prečo to robíme. Chceme, aby Boh bol oslavný, chceme, aby viacero ľudí spoznalo dobrú správu Ježišovi Kristovi. Ja doporučujem osobne tieto vysvetľujúce zložky tlačovej správy citovať, dať do úvodzoviek. Či to niekto hovorí, že je to nejaký výrok vlastne osoby. Nezahrnúť tieto informácie do tlačovej správy ako takej. Je veľmi dôležité, či si vy ako subjekt, cirkev, zbor, organizácia vytvoríte dôveru s čitateľmi, s adresátmi správy. Preto ja ozaj doporučujem oddeľovať čisté správy, čisté holé fakty od vysvetľujúcich nejakých komentárov, od nejakých informácií, ktoré už vychádzajú z nejakých vašich vlastných skúseností, svetonázoru alebo vlastne do toho dávate aj emócie. Áno? Dnes v médiách sú domiešané práve tieto čisté, faktické správy s emóciami. Ľudia si tú istú správu môžu interpretovať úplne odlišnými interpretáciami. Takže ako sa toho vyvarovať je, že túto vysvetľujúcu zložku tlačovej správy dáte ako citát do úvozoviek. Tým pádom čitateľ vie, aha, dobre, táto zložka tlačovej správy je citát, to znamená, toto hovorí nejaká osoba a tá osoba sa môže mýliť alebo môže mať nejaký názor. Takže ten čitateľ vie podvedomo vlastne oddeliť faktické správy od tejto vysvetľujúcej komentovanej zložky. A na záver tlačovej správy častokrát sa zvykne dať teda záver, nejaká výzva k akcii. Ja doporučujem či už uviesť internetové stránky alebo nejaký ďalší kontakt. V tlačovej správe nie je cieľom zahrnúť prijímateľa správy čo najväčším počtom informácií. Je dobré vytipovať si vlastne, čo mu chcete zdeliť, čo je to podstatné, čo určite má zaznieť, a mať nejaký ďalší zdroj, kde si môže dohľadať viac informácií. Ja zvyknem doporučovať formuláciu, ktorá je najviac všeobecná. Určite nepoužívam, že chodte a určite si kliknite, alebo viac informácií nájdete niekde, ale čo najviac všeobecnú informáciu v nejakej formulácii, viac informácií sa nachádza na tej a tej internetovej stránke. Nenúčime niekoho hľadať niečo, nenúčime ho klikať na niečo, ale viac informácií sa nachádza tam a tam. Táto správa nikoho vlastne nenabáda, aby si tam klikal alebo hľadal niečo. Toto je veľmi časté, že častokrát núčime hľadať. Dávame brmená ľuďom, ako keby sme im nedali vlastne celú informáciu, ale ten súčasný stav tlačových správ je taký, že chce ľudí nejak ohúriť, šokovať alebo
doslova ich priniesť vlastne niekde na nejakú stránku alebo donútiť v nejakej akcii. Pri postupe písania tlačovej správy určite doporučujem si vyselektovať informácie, aké tam určite chcete mať. No. A zvykne sa používať princíp takého lievika, že najprv napíšete tie kľúčové slova, tie frázy, ktoré tam určite chcete mať do nejakej prvej vety, do prvého odstavca. A potom postupne zužujete tú správu a cielite ju vlastne v tej výzve na viac informácií na nejakej inej stránke. Čo doporučujem je určite zamerať sa na písanie faktických informácií. Má to svoj význam. Keď chcete, môžete urobiť takú kombináciu, že napíšete čisto informačnú tlačovú správu, potom napíšete aj komentár k tejto správe. Prečo, povedzme, doporučujete ísť na tú akciu, alebo kúpiť si tento produkt, alebo prečo vlastne to robíte. Takto ľudia naozaj budú vedieť, aha, dobre, toto je tlačová správa na úrovni informácie a toto je už váš názor, ktorý vychádza z nejakej, či už skúsenosti, alebo teologických východisk. Tlačové správy, ak tam sú komentáre, či je dobre dať do priamej reči, a ak používate nejaké fakty, informácie, ktoré sa nachádzajú na nejakej inej stránke, web stránke alebo na nejakom inom zdroji, je dobre dať odkaz na tento zdroj. Takto vaša správa získa väčšiu dôveryhodnosť a ten čitateľ si to môže overiť, keď si klikne na ten zdroj a takto vlastne dávate čitateľovi záruku, že to, čo je v tej správe, naozaj je pravdou, je pravdivé. Samotná tlačová správa by mala byť napísaná tak, najideálnejšie, aby tejto správe porozumelo 10-ročné dieťa. Keď si to prečíta 10-ročný, aby porozumelo vlastne, o čom je to správa. Ak máte 10-ročného syna alebo dceru, pokojne môžete to prečítať. Ak bude mať veľa otázok, to znamená, že tá tlačová správa zrejme by potrebovala trošku prepísať. Titulok doporučujem určite dať tak na záver. Vy už možno máte nejakú predstavu, keď píšete tú správu, čo bude vlastne takou hlavnou informáciou, ktorá sa zvyčajne dáva do titulku. Povedzme si otvorene úprimne, je dosť veľa ľudí, ktorí povedzme hlavne na internete čítajú iba titulky. A ak ich niečo zaujíma, tak si proste na to kliknú. Ale ja osobne doporučujem nepodľahnúť pokušenia robiť nejaké extra bombastické titulky, ktoré za každú cenu nutia človeka si kliknúť. Pretože ak mu dáte nejakú návnadu, niečo, čo vyzerá naozaj veľmi super a atraktívne, človek si na to klikne, ale zistí, že vlastne je to de facto akoby podfuch. To bolo vlastne len preto, že si chcel, aby si to prečítal, tak automaticky vlastne stráca dôveru voči zdroju, voči písateľovi. Takto na takomto princípe funguje dosť veľa bulvárnych médií, ale vlastne toto je len niečo dočasné. Na mojom názoru. Ako z dlhodobého hľadiska prichádza vlastne únava čitateľa a frustrácia až úplná strata dôvery. Tí ľudia potom si to často čítajú už len z nejakej určitej závislosti. Už sami vlastne vedia, že to nie je pravda, ale si to čítajú. Je to také klamstvo, toho zlého, že si takto používa toto bulvárne média. Ak máte napísanú tlačovú správu, rozhodne doporučujem vybrať prečítať pred posielaním tretej osobe, niekomu inému. By vlastne mal možnosť dať vám nejakú reflexiu, nejakú spätnú väzbu, čo či už nerozumie, alebo čo by zmenil. Takisto je celkom fajn nechať si tak uležať tú tlačovú správu. Neposielať ju hneď, keď ju napíšete, ale povedzme ju uložiť v počítači, vyspať sa na to, ráno si to prečítať, ráno múdrejšie večera a povedzme potom poslať túto správu. A na záver tlačovej správy je dobré dať kontakty na vás, aby sa prípadní prijímatelia tejto správy, najmä niektoré médiá, mohli na vás priamo kontaktovať. Niekedy môže byť niečo nejasné, alebo chcú viac informácií, alebo budú chcieť prípadne s vami urobiť rozhovor, tak aby vás mohli kontaktovať, je dobré sa stať tak ľahko dostupný. Môžete používať nejaký hlavičkový papier s kontaktmi, kde uvidíte e-mail, telefón, web stránku. K tlačovej správe takisto môžete priložiť nejaké kvalitné foto s popiskom, čo je na tej fotke a takisto s menom autora tej fotky.
Tie výhody tlačovej správy, písania tlačových správ sú viaceré. Som uviedol to napríklad, že keď napíšete tlačovú správu, tak táto správa môže byť okamžite publikovateľná v printovom médiu, online médiu, dokonca sa môže prečítať aj ako správa v televíznom vysielaní a takisto v rádiu. Kdežto, ak pošlete iba plagát, alebo pošlete len nejakú pozvánku, ja to poznám z vlastnej skúsenosti, dosť veľa redaktorov si to niekde buď uloží, alebo si to dá niekde do foldera, alebo si to stiahne, alebo len tomu venuje minimum pozornosti, pretože ak by to chceli použiť, potrebujú to ešte spracovať. Potrebujú to dať do nejakej formy, do ktorej to môžu poskytnúť svojim čitateľom. Takže áno, posielanie pozvánok, to takisto je možné medzi priateľmi na Facebooku a tak ďalej. Ale pokiaľ chcete, aby vaša správa bola v médiách, preto je dobré, možno aj nevyhnutné vlastne naučiť sa ozaj písať tlačové správy. Má to svoj význam. Pretože takáto správa vo forme tlačovej správy je tzv. Ready to use, to znamená, môže byť okamžite použiteľná. Takisto, ak napíšete tlačovú správu, tak môžete umiestniť na svoju internetovú stránku a ak budú prichádzať ľudia, vlastne vidia, môžu si neprečítať, môžu aj doporučiť niekomu inému. A ak sami píšete tlačové správy, tak tam máte informácie, ktoré vy naozaj chcete. Když to keď len pošlete nejaké správy, nejaké pozvánky, médiá to môžu uverejniť, nemusia, dokonca môžu vybrať nepodstatné veci, môžu niečo popliesť. Že je to aj taká, povedal by som, ochrana voči tomu, aby ozaj zazneli tie informácie, tie správy, ktoré vy chcete. Medzi tie najčastejšie chyby pri písaní tlačových správ patrí najmä to, že sa často neoddelujú tie informácie od komentárov. Áno, tá čistá tlačová správa, to znamená to, čo, kde a kedy, je vlastne zmiešaná aj s rôznymi vysvetľujúcimi správami a komentármi, ktoré nemajú citáciu s úvodzovkami alebo nie sú ozdrojované. Kto to povedal? Častokrát sú tam prívlastky, príde známy rečník. Kto to povedal, že tá rečník je známy? Vo viere možno veriť, že všetci rečníci, ktorí kážu na kresťanských podujatiach, sú známi u Boha, ale my ako kresťania niekedy tak chceme ešte tlačiť na tú pilu, aby sme proste pritiahli čo najviac ľudí na tie akcie. Tak píšeme, sa to známy rečník, prichádza, je to tradičný ročník, hej, niečo organizujeme tretíkrát a už je to tradícia. Robíme to vo viere, má to možno na niekoho efekt, ale doporučujem naozaj vyvarovať sa takých nejakých prívlastkov, ktoré môžu byť práve také kontraproduktívne. Že napríklad bola tam zaplnená športová hala. Je dobre si zistiť, koľko má kapacitu tá hala, napísať, povedzme, bolo tam vyše 300 ľudí. Vždy sa tam môže zmestiť ešte 1, 2 a 3 a ďalší, takže niekedy možno chceme robiť veci väčšie, významnejšie, aké sú, aby sme urobili na niekoho dojem, že ozaj máme silného Boha. Ale potom ľudia vlastne, keď čítajú správu a vidia tam nejaké takéto veci, ono podvedome ich duch vie, čo je čistá pravda, faktická a takisto zjavená. Pretože aj ľudia, ktorí sú hľadajúci, ktorí povedzme ešte nemajú to vyznanie, že veria v Boha, aj oni majú ducha, ale ten duch akoby ešte spál. Ale podvedome vlastne oni vedia. Takže keď si čítajú správu, kde nájdú takéto nejaké prívlastky, kde sa snažíme vlastnou silou niečo nafúknúť, tak oni to vedia a automaticky ako kresťania strácame často takto dôveru, čo je na škodu. Takisto je dobré vyvarovať sa nejakých slovných klišé. To sú také tie básnické, vzletné vlastne prvky, ktoré v tlačových správach nejak by nemali byť. Napríklad, že nechýbal ani niekto, hej, tak ako radšej píšme pozitívne formulované veci, že bol tam prítomný aj tento. Alebo niekedy využívame takisto nejaké básnické figúry, metafory, prvky. Chceme tam dať takéto básnické črevo do tej tlačovej správy. Ale môže to byť proste kontraproduktívne. Ten človek číta správu a chce pravdivú čistú informáciu. Nepotrebuje premýšľať, ako to ten písateľ vlastne myslel. Keď chcete vlastne dať svoje emócie, napíšte radšej komentár, alebo dajte to do úvodzoviek. A takisto
Doporučujem nepoužívať nejaký taký klasický cirkevný jazyk, ktorému ľudia, ktorí sú hľadajúci, ktorí nepoznajú Boha, proste nerozumejú. Môže sa im to zdať či už čudné, alebo nejak uletené. Takže je dobré nejak akoby prepísať, pretransformovať. Ak sa tam niekto obrátil ku viere, Ježiša Krista, čo to znamená? Takže sme 5-6 ľudia vlastne vyjadrili túžbu, že chcú proste žiť tak, ako žil Pán Ježiš. Alebo nejak takto vlastne opisne to môžeme podať. A to samotné navádzanie čitateľov na to, aby si niekde klikali, aby sa prihlásili do toho termínu. To radšej dávame už proste na tie, pokiaľ to nie je priamo hlavnou zložkou tej správy. Lebo môže byť aj tlačová správa, že napríklad prihláška na konferenciu UNIT je iba do piatka. Vtedy je to nosná správa, ale pokiaľ nie, tak tieto informácie, ktoré majú takú tú urgenciu na čitateľa, dávajme radšej len do tých odkazov. Nesnažme sa nejak vlastnou slovo tlačiť na čitateľa. Tým praktickým radám k písaniu tlačových správ určite píšte najlepšie len vtedy, ak máte čo povedať. Ak chcete vlastne osloviť verejnosť. Možno zo začiatku to bude ťažšie, ale dá sa to naučiť. Je to technika, je to niečo, čomu sa môžete venovať či už vy, alebo nejaký váš pracovník v organizácii, v cirkvi. Takisto je dobré vytvoriť si nejaké také tlačové centrum na vašej stránke, kde ak sa niečo deje, prídu či už novinári alebo ľudia, ktorí to zaujímajú, tak vedia, aha, dobre, toto je tlačové centrum, tu si môžem kliknúť, tam sú tie tlačové správy, môžete tam dať takisto fotky tých ľudí, o ktorých sa píše v tej tlačovej správe. Takto budú mať kompletný servis, nemusia telefonovať, e-mailovať, dožadovať sa ďalších informácií. Takisto je dobré vybudovať si takú databázu kontaktov na novinárov, či už miestnych, alebo národných podľa vášho pôsobenia a budovať si s nimi taký prirodzený osobný vzťah. Jednoducho, vždy je lepšie, ak viete, komu posielate ten mail, ako keď posielate stovky mailov anonymným ľuďom. Niekedy možno napísať taký adresný mail s menom toho človeka, alebo zavolať, osloviť ho. Ten človek sa potom prirodzene môže začať zaujímať o vašu službu. Nebude to jeden z mnohých e-mailov, ktorý on dostane počas toho dňa, pretože verte mi, tí novinári sú neustále bombardovaní rôznymi mailami, spamami, z tlačových agentúr, z PR agentúr, z organizácií a dostať sa do médií, niekedy na to treba kreativitu a taký osobný prístup. Takisto doporučujem vlastne označiť ten súbor, ktorý môžete posielať či už v PDF-ku, alebo vo Worde, prípadne v kombinácii, označiť priamo dať do mena nejakú skratku TZ, tisková správa, dátum a takisto názov tej tlačovej správy. Toľko praktickým veciam okolo tlačovej správy. Ja pozerám, že som sa skoro včapil do časového limitu a môžeme teraz diskutovať, aké sú vaše skúsenosti